Ty nekopem ťa, ty kokot. Vôbec. Prvýkrát v živote ma kopla. Ty vieš, kde tam mohli smerovať. Pároma. Ako... Než natáčaš, ale máš takú možnosť natáčať? Počkaj, idem ma vyložiť nohu. Hej, vyloži nohu. Na moju važínu. Trošku bolo. Díky. Ešte raz za nohy zrobiť. Jau! Mám tu kopy do hlavy. Mám tu kopy do hlavy. Ešte raz ma kopneš? Čo ti? Ty si kokot išiel. To už bolelo aj mňa. Čo ti? Máte, ty si tak za penisom ideš? Prestaň, preboha, ja mám priateľku, ktorú ľubí. Pozri, jak ťa nakopnúť, kurva jedna. Je to noha vyjebané, udržem. No, ja som naznačil, vieš, ale už znovu išla Išla po mne. Špinavá. Prestaň už ako natáčať. Není sme nejakí tí moslimovia. Prestaň. To smrti. Nie, že by treba cíkať, ale treba necíkať. Nie, že by bola taká možnosť sa vycíkať na lajku, ale... Kde šiel Andrej? Kde šiel Andrej? Ja ti ukážem video. Andrej je trošku najebaný. Ja? Tak trošku. Úplne žeka. Tekutá lakocinka. Ale tak Donesol tekutú lakocinku. Jo, môžeš byť tak strašne najebaný. Môžem. Mám cukrík. A my prečo nemáme cukrík? Lebo to je lakocinka. Ukážme video nejaké. Jo, ale